Ježiš Mária, čo mi to tí decká porobili? Hovorí si určite táto slaka. Ježiš Mária, kde tu ja teraz nájdem pani Tatianu v Poltári? Hovorím si zase ja. No ale jej už asi nikto nepomôže a ja si pomôžem sám. Idem hľadať pani Tatianu. Zdravím, dobrý deň. Vy ste Tatiana? Áno, ale ja som staršia Horvátová. Ja neviem, robíte zdravotnú sestru? Áno. Nech sa páči, niekto vás pozval do pošty pre teba. Kto by to mohol byť? Neviem, ale to je ulica Skláska alebo Železničná. No, ste zdravotná sestra, voláte sa Tatiana. Áno, ale moja dcéra tiež. A je zdravotná sestra? A nemyslíte vážne? Áno. Tak pravda je taká, že pani Tatiana, ktorej sme odovzdali obálku, je mama tej správnej Tatiany, ktorú si niekto pozval do pošty pre teba. No a mamina dcere svoju obálku odovzdá, pretože dcera je v Rakúsku, takže jej tvár uvidíme, dúfajme, až v štúdiu. Tešíme sa na ňu. Toto je trošku sklamanie, že? Neviem, mám také tušenie, že nepríde. Máte tušenie, že nepríde? Ale netreba hneď myslieť na najhoršie. No ja som sa dosť pobavila, lebo prvýkrát som videla Jana, ale totálne zmeteného. Lebo on vôbec nevedel, čo má robiť. Áno, lebo aj jej matka, to som zabudla povedať, je tiež sestrička. A takisto sa volajú. Aj matka jej robila. No ale mamina to pochopila zrejme hneď, že to nie je pre ňu, ale že je to pre jej dceru. A teraz treba len dúfať, že jej to odovzdala. Jano to garantoval, v podstate povedal, že to odovzdajú. A ak ju uvidíme, tú Táničku, tak to bude až teraz. Nechcem sa pýtať na vašu pretuchu, lebo vy ste pred chvíľou povedali, že... No mám tušenie, že asi nepríde. A budete plakať potom? Tak nebudem, no tak len aspoň... Keby som mala kontakt na ňu. No tak to vám zabezpečím od Jana. Snáď to Jano získa. No nič, v tejto chvíli nám nikto iný nepomôže, len ten Jano. Zase ho musím požiadať o pomoc. Bohužiaľ, nič sa nedá robiť. Janičko? Áno, Katka. Ako to pokračovalo ďalej? Pokračovalo to tak, že obálka sa dostala k Táničke, alebo Tánička k obálke. A skrátka tieto dve, jedna vec a jeden človek sa stretli. No a Tánička prijala naše pozvanie a je tu medzi nami. Fakt? Dobrý večer, vítajte, sadnite si u nás. Tánička, my sa tak tešíme, že ste prišli, lebo už sme nevedeli, ako toto všetko dopadne. Vaša mama je tiež Táňa a tiež zdravotná sestra, tak skoro prišlo k omylu. Ale mama sa vám ozvala, alebo ako ste sa dozvedeli o pozvaní? Mama mi volala z Poltára, lebo ja žijem vo Viedni, s tým, že už to mi bolo čudné, že mama hovorí: Tatiana, prepáč, že ťa vyrušujem. No a to mi mama normálne nepovie. Tak už som vedela, že niečo nepríjemné alebo príjemné. No áno, telefonicky ma vlastne zastihli doma, nemala som službu, lebo pracujem v nemocnici. No a oznámila mi, že je tu pošta pre teba s pozvaním do relácie. Aha, čo vy na to? Tak v prvom momente je to šok, príjemný, nepríjemný. Človek nevie, že stane sa to raz v živote, ja si myslím, takáto vec. Prvá reakcia som povedala nie, potom neviem, mala som voľno, to sa tiež často nestáva v mojom povolaní. Takže to vyšlo, všetko do seba zapadlo a vy ste nabrali odvahu. Povedali ste si, že možno, že to bude príjemné stretnutie. Áno. Ja vám môžem povedať, že väčšinou u nás sú to naozaj príjemné stretnutie, takže sa nemusíte ničoho obávať a verím, že to bude aj pre vás príjemné stretnutie. A čo myslíte, kto tam bude? Neviem, naozaj neviem. Lebo rozmýšľala som, ale neviem, sú v živote ľudia, s ktorými som bola v kontakte, momentálne nie sme v kontakte, ale dopisujeme si, naozaj neviem. Čiže sú také možnosti? Sú. A myslíte si, že tam bude muž alebo žena? Dúfam, že žena, pretože z minulosti nemám človeka, muža, s ktorým by bolo niečo nevyriešené. Aha, že vždy ste si to vyriešili, ukončili. Mám momentálne vzťah, ktorý ma naplňa a myslím si, že by nebolo dôvodom, aby som sem prišla kvôli mužovi. Aha, čiže budete rada, ak tam bude žena? Áno.
Keď hovoríte, že máte vzťah, tak vydatá zrejme nie ste? Nie. Deti nemáte ešte? Ešte nie. A chystáte sa? Chceli by sme, samozrejme, každý chce mať dieťa, myslím si. Je to také prirodzené. Áno. Dobre, čiže vás by potešilo, keď tam bude žena? Áno. Každopádne chlapa nechcete, aby tam bol? Nie. No čo spravíme, keď tam bude muž? Odídete nám? Utečiete? Uvidíme. A stena pôjde preč potom? Neviem vám povedať, uvidíme. No uvidíme. Aj vy uvidíte v podstate hneď teraz, kto vás tak veľmi chce vidieť a čo vám chce povedať. Držím palce. Ahoj, Tánička. Poznáš ma? Áno. Neozývala sa mi už 3 roky. Už som ťa 7 rokov nevidela. Nič si sa nezmenila, si stále taká pekná a milá. A ja ti ďakujem, že si prišla. Veľmi som sa obávala, nakoľko robíš v zahraničí. Tanička, čo vy na to? Myslela som na to. Áno? Že by Bol to mohlo jeden byť, z typov, hej? Áno. My sme strašne dobrý vzťah. Je to smutná spomienka z môjho života, ale keby nebolo jej, tak sa možno, že nemám tak dobre, ako sa mám teraz. My sme o tom veľa nehovorili. Zrejme to bolo stretnutie, ktoré bolo dôležité nielen pre vás, ale aj pre pani Hanku. Nechcela o tom hovoriť z vašej strany. Bola veľmi, povedala by som, nechcela to proste rozoberať. No ale radšej by som bola pri vás teraz, alebo sa budeme takto na diaľku rozprávať? Nie, môžeme odtiahnuť. Áno? Stenu dáme preč. Áno. Ako sa má? Ďakujem ti. No dobre, ja som nedostala tú pohľadnicu. No, príjemné stretnutie. Áno, Ja si určite. myslím, že po toľkých rokoch si určite máte čo povedať. Veľmi sa tešíme, že ste prišli, lebo naozaj bolo to na vážkach. Nevedeli sme, že či dostanete ten odkaz, či sa vám podarí prísť. No a máme radosť, že sa vám tak dobre darí. Držíme palce, aby ste sa mali rovnako dobre. No a verím, že si porozprávate, čo sa za tie roky stalo a že si opäť navzájom sa tak podporíte. Ďakujeme pekne. Ďakujem Ešte raz pekne. všetko dobré. Majte sa. Ďakujeme.